Už je tu avizovaná štvorhra. V krásnych ružových tričkách opäť prekvapili naši reprezentanti. Tentokrát Dominik Hrbatý a Martin Križan. Križkov nabehol na dvojhru v kroji v takom úbore Janošikovskom a teraz sú chalani v takých ružových tričkách. Vyzeralo to, že Novak Djokovic si vyskúša aj hru v kroji, pretože mal ho chvíľu oblečený. No a myslím si, že Karin, teraz začína tá naozaj pravá show, pravá exhibícia. Chalani už majú aj mikrofóny, každý jeden už teraz v rozcvičke. Sa mi zdá, že Nole začína s tými jeho vzdychmi a dokonca, ja ti poviem pravdu, ma prekvapil aj Novakov tréner Marian Vajda, ktorý sa ukazuje ako veľký showman takisto. Áno, oni si podľa mňa veľmi sedia aj typom humoru a preto vlastne si sedia v podstate celkovo, lebo naozaj aj Maroš je veľmi srdečný a teraz bolo vidieť pred chvíľou, neviem, či diváci mali šancu vidieť to, že vlastne Novák po tom, čo vydražil ten pán za 40 000 jeho raketu s tričkami a obalom, venoval jednu zo svojich rakiet aj pánovi, ktorý ho vlastne celý čas prebíjal a nakoniec teda jeho posledná typovacia suma bola 37 000 a nedostal sa ku všetkým tým veciam, takže mu bol osobne zagratulovať a podaroval mu jednu zo svojich rakiet, čiže to je tiež vidieť veľkosť toho hráča a vlastne akým spôsobom si cenil aj to, že naozaj ten človek bojoval o tú šancu získať všetky tie veci. Takže uvidíme, no, čo prinesie táto štvorhra. Už majú mikrofóny, takže každý jeden pohyb budeme počuť. Každý jeden pohyb, každý jeden vzdych. A tam ich teraz bude kvarteto. Takže to bude taká slovensko-srbská vrava. Daj mi násmeč, prosím. Ty mi daj násmeč. Hore. Ja som si, že Novak úplne v pohode rozumie slovenčine. Zrejme občas aj Marian Vajda do neho spustí po slovensky. Určite niečo málo rozumie a kopu vecí je aj takých trošičku príbuzných, čiže si človek vie aj odvodiť niektoré slova. V podstate o všetkých troch aktorov sme sa doteraz rozprávali, o Dominikovi sme sa nerozprávali, viem, že má takmer dvojročnú dcérku Elu, v podstate cestuje veľa, on má taký asi najpestrejší program z tejto štvorice, sa venuje rôznym charitatívnym veciam, potom rôznym motivačným veciam pre deti, aby sa snaží priblížiť tým deťom počas športových táborov, život športovca. Ďalej sa stretáva na rôznych seminároch, kde sa robia motivačné programy súvisiace s postojom k životu a vôbec k športu a k úspechu. A čo je veľmi príbuzné samozrejme, lebo ja takisto myslím, že vlastne človek, ktorý v podstate poctivo ku všetkým povinnostiam prístupuje, tak samozrejme, že má väčšiu šancu v živote niečo dosiahnuť. No, v podstate teraz založil firmu so svojím bratom a ide sa venovať aj predaju citybajkov. Takže on má taký najrôznorodejší program. Pokiaľ jeho dcerka nechodí do školy, tak chce aj cestovať veľa, aj spolukomentuje. Že uvidíme, že hráva ligy, takže venuje sa aj tenisu, aj nádejam v Národnom tenisovom centre. Takže on je taký momentálne najviac rozlietaný z tej štvorice. Taký magický dátum 1.1.2011. A je to veľmi sympatické, že športovci v podstate ani nie až tak po ukončení kariéry, lebo Domino tvrdí, že on ešte v podstate neprestal, aj keď teda už je v inej kategórii. Je rád, že hrá s tým svojim zohnutým lakťom po operácii, ktorý mal veľké problémy, tak je sympatické, že sa venuje aj takýmto veciam. Takisto Karin, ty tiež v podstate sa venuješ takéto činnosti, niečo podobné. Ja sa tiež venujem charitatívnym projektom a mňa v princípe zamestnávajú. Ja teda toľko necestujem, mňa to cestovanie omrzelo.
a venujem sa deťom, ale teraz si nenechajme už celú túto show. Nenechajme si už štvorhru. Začína to od úvodných sekúnd. Ty servuješ, ak ty to je rýchlejší, ak ty, tak musíme mu trošku dať ochranu. Tu máš. Tak, to je. Máme to servis. Srbská hokejová legenda Novak Djokovic. Ready. Teraz odznie určite aj tie prezývky, ktoré má Marak. Sme ho hovorili. Napokon tú prilbu bolo treba pri returne Dominika Hrbatého. Okay, I did this here. Hokej až. Prezývku má v podstate Slovan, no? Slovan is the best. Hokej, no? Slovan? Okej, okay. Ajde Maruš, seriózne, áno. Kam mám ísť? Ukáž mi. Normálne, no, okay, normálne, klasika, klasika, okej, okay, toto budú dlhé výmeny a myslím si, že pri každej jednej z nich sa zabavíme. Teraz začína tá pravá exhibícia a ľudia už sa začínajú poriadne baviť. Počkaj, nevidel som. Odde. Výlevú kúp. Nevidí. To je jedno, vyber si, čo chceš. OK, odde. Dobre, a? Teraz ich ešte všetkých rozlišiť podľa hlasu. Ty často volávaš s chalanmi, minimálne s trojicou z nich, tak ty to asi tento problém nebudeš mať, keďže máš obtelefonované všetkých. V podstate si volávame tak z času na čas. A teraz sme spolu veľa komunikovali, pretože som chcela vedieť čo najviac, čo každý robí teraz pred tou exhibíciou aj, že... Tak čomu sa kto venuje, aby sme to vedeli, samozrejme. Že si zaskočený bol najviac na rož. Asi áno. A teraz mu to tak mohol podať. Vidíš, Novák, takto sa podáva. Tam sa to umiestňuje. He's too strong. Pozri sa, 172, to v živote nedal rýchlejšie. To má výšku takú. Ale presne takú výšku má Marian Vajda 172, takže s rýchlosťou servisu sa pridržal aj pri svojich centimetroch. Dobre. To možno tiež bolo 172, ale decibelov. To Domino, you have to serve keď si hovorím, Dominik Hrvatý bol v podstate v Londýne. Okay. Very simple. Tam sa stretol aj s Djokovičom a chceli si zahrať nejaký zápas pred touto exhibíciou, ale že aby si niečo natrénovali, ja si myslím, že tu nie je treba, není treba nič trénovať. Začínajú prvé signály. Everywhere above my head. No dobre, no tak keď chceš, tak dobre. Dobre. Tu to máš. Ja. Ty. Toto si Marian Vajda jednoznačne nemohol nechať ujsť. Novák mu teraz pripravil čerešničku. Dal mu vyniknúť a to už tanečné kreácie. Maroš si stihol časnúť aj s celou svojou rodinou. Napriek fáze. Čo hráme? 9-1. To je jedno, lebo... Aj ten return tak dá mu strašnú bombu. Poviem to úplne ticho, daj mu strašnú bombu na telo. Bombu na telo, dobre. Len aby ju nedával na Djokoviča tú bombu na telo. 15 istý. Agresívne, Marek, agresívne. Aj, dajde.
myslím, že tie šampanské tam už boli dopité. Marian Fajta už predýcháva, tak... 3 mesiace si trénoval a teraz po 5 loptách nemôžeš už nikdy. Pustie. Dobre. Marian Vajdu počuť to dýchčanie, to fučanie, to je zrejme on. Nemôžem už, no. Opa! Drpte! Marošovi tam za chvíľočku je stoličku, budú musieť dať. Na medzipauzy. Aj malo nejaký fokus malo. Maroš, počkaj. Ty chodíš do posilky? Nejaký narastlý kozy? Nie. Pokojne. Najlepšie. Ideme. Sú také nadalovské výkriky toto. Tak si všimol, že na Empire sedí niekto iný. Dobre, Maroš, dobre. To je to. 15-0. Ideme, Maroš, serviramo na pekne. Cimaj ga, može. Počkaj, cimaj ga. Cimaj ga. Ale vidno tú pohodu obidvoch hráčov, tí, ktorí sú bližšie ku kamere, Novák Djokovič a Marian Vajda, tam vidno tú pohodičku, že tú štvorhru si užívajú. Tak po takej sezóne toto je úplný bombónik pre nich. Určite. Oni pri tom oddychujú. So žalúdkom. Keď som videl Domina teraz pri tomto údere, tak jeden podobný mu dokonca vyšiel aj proti Rogerovi Federerovi, tam oslavoval už tedy na korte. To bol parádny return. Bez roboty. Djokovic and Vajda.
Okay. Put the lights better, I don't see anything. 40-15, za to by sme mali dať 40-30 ináč. To je marhanie času. Because this guy will not make mistake from the baseline. You have to cross. You have to help me. Where? Okay. Come on. Oh! Yes, yes. No way. No, deciding point, yes. Yes, no wet. Okay. What? I don't know. Okay. Chcete byť úspešný tréner, môžete sa prázdu, I don't know. Aj. Novak, first time in your life you can give a shit to your coach. Ľudia na pevne a my by sme mohli mať pripravenú jednu tajčnú ukážku. Aj keď neviem, či sa to podarí teraz, ale zdá sa, že... Dobre, prosím vás, účastenie. Prosím vás, vodu, lebo tak som smedný, že... A pozor, je tu niečo pre Novaka Džokoviča, pretože jeho obľúbeným filmom je Pulp Fiction. Tak baka. Okay. Is this part of the match? Yes. Aha, okay. Aha. Okay. You like it, huh? Look what we have, huh? Party! Woo! Vlastne to víc má party pri obľúbenom filme Pulp Fiction. Ďakujem, nevojte! Pocit, že aj Marian Vajda ho má odsledovaný, pretože tie pohyby tam boli jasné. OK, now you feel relaxed now. Totally relaxed. Totally relaxed. No stress. OK, ideme. Come on. Aj. Do something. Aj. To boli zrejme rady, ktoré dáva aj Vajda Džokovičovi počas zápasu, aby sa upokojil, aby nestresoval, aby bol pokojný. Aha. Tak Novak si to teraz vychutnáva. Poď! Dobre! Tesný out! Dula what Petr. Is out? Out this one? Yeah. Dobrý pocit, keď si môžeš pokaučovať svojho trénera, ktorý ťa 6 rokov nivočí a potom mu to môžeš vrátiť v exibícii. Určite je to zaujímavá situácia, to je to, čo povedal Novák, že 3 mesiace o tom rozmýšľal, že čo to vlastne, jak to celé bude. Chcem povedať, že to je prvýkrát, čo takto hrajú spolu štvor hru. Aspoň teda, čo sa týka, kde si zrejme v takom tréningovom rytme si zahrali. Dobre. Rúžové duo zvyšuje obratky. You're not me. I'm you. If you're not me, who am I? Okay. How can I be you if you're not me?
Udrň. Let's go, Domino, let's go, let's go, Domino, let's go. Dobre, poď, poď. Teraz komu idem pridať tento bod? Áno, po správnosti by mali viesť Djokovic Vajda. Yes. 15-30. Yes. Yes. Dneska je Slavo vyťahol. Môžeme povedať yes, ale stav je iný, to je v pohode. 30-15. Vyjednali to. Yes, yes. 30-15. Domáce publikum. Štyricať, 15, 188 km v hodine. Hajo, to je čo boží. Pivové Nova, ty máš šťastie, že ja ešte nehrám. Stal servírov skláš. Ja už som skončil, máš šťastie. Eli, chodí si na svete, čovječe, Domino. Eli, igraš i dalje profesionál. No, to je tajný, tajný tromf. A chodí si top 10, čovječe. No, skoro. Ja možno promočíš lop. Tato, keď sme naozaj. Som ťa videl na Masters, tak som sa naučil. Aj. Ja mu to zveternujem teraz. Tak, to je, pár. Zase mi dávaš Vajda. Ja. 30-30. Ja myslím, že tieto výmeny vôbec nepotrebujú komentár, oni si to okomentujú sami. Jednoznačne, chalani sa bavia, všetci štyria, bavia sa aj diváci. No, Slováci sú v miernej výhode, keďže obidvaja hrajú forehandom, to je vzácne na takejto štvorhre. Na tej backhandovej strane. Paradoxne by som povedala, že napríklad no, Jirka Novák s Davidom Rychlom hrali obidvaja na backhandovej strane. A Marian by sa tu ale mal tešiť obrovskej popularite, pretože nechcem do vás... A jeden pokus, boli opačne otočení, lebo jeden ľavák, jeden pravák a boli vo finále Wimbledonu a hrali Masters vo štvorhre a boli jedno z najlepších dvojíc z určitého času. Na ATP Tour. Že to nie je pravidlom, že musia hrať obidva na forehande. Ale druhé bude lepšie. Dobre, dobre. 0-15. Dobre, terén je plav, Maroš, nie zelený. To bolo naozaj vtipné. Ajmo daj. No ale nemá rád modrú antuku, ale tento hard mu sedí. Po 15. Behaj, Domino, veď som ťa počítal. Vidíš, aj to sa počíta, ale. Double fall. Out. Po 30. A pripojíme sa všetci. Marian chce dať druhé veto. A dáme už sa 19 minút. Zabíha! 30-40. Čo sa asi tak premietá v hlave Novaka Džokoviča? My sme to mali dohodnuté, neboj. Ja som tu, OK? I'm here. Play? Tu som. OK? Idemo, Maroš. Idemo. Aj. Dobre, no more, no pressure.
Game, Kližan, Hrbatý. Bola sieť? What? Vysoká sieť to je. Nebola. Dvojca, Djokovic, Vajda zatiaľ. Takto treba povedať, že veľmi im tá štvora nesedí, but now we are ready maybe for next moment. Nole. Nole, the score is pretty bad for you, but I heard that you have another, maybe another job after your career. We heard that you are owner of very prestigious restaurant in Belgrade. Is it right? Yes. Okay, and now let me invite my colleagues, because we found something what you should like, probably. Because you need break, you know? 4-1, you need break, definitely. Okay. So now... Show me. Look here now. Maybe in 30 seconds it will work. I'm looking. Okay, me too. But... Nothing comes out. No. You will see it. So, prinesme artefakty vhodné do reštaurácie. Teraz máme totiž pozvánku aj pre vás všetkých. Novák Djokovic, vlastný krásny podnik v centre Belehradu. A vy budete môcť byť obslúžení. Dámy a páni, here comes your waiter's show. So, okay. Something like I stuff changed, for I waiters. My clothes, no? Yes, not only you, but Marian as well. Yeah. Okay. Martin as well. Okay. So, small present. Takže na chvíľočku vás budú obsluhovať. Okay? Kto z vás má chuť na šampanské? Novák je majiteľom reštaurácie. Musíme vyskúšať, ako sa bude v budúcnosti realizovať. Dáme motýlika, nastajlujeme. Malá pauza nezaškodí. Má niekto chuť na šampanské? My ho samozrejme prinesieme. Aby ste ho dostali. Prihlas. Moment. One moment. Okay. Very nice. So, you look sexy, Novak. Very here nice. Comes champagne. Okay. Dáš si? Bravo, Marek. Dáš si šampusík maličký? Pravý si konobar. A ty? You're gonna serve the coffee. Dobre, takže prinesieme. Len dvíhajte ruky, aby sme nás videli, kto je smedný. Okay, Maroš. Now, they are going to serve. To serve. Tak, jedna tácka bude pre... Marian, my sme vám chceli dať ešte šampus. Reštaurácia, mám pocit, že to je skôr taká kaviareň v centre Belehradu. Tak teraz ukáže, takto nejak by som chcel, aby to tí moji čašníci robili u mňa v mojej kaviarničke v Belehrade. Zlote, užívajte. Samo za vás večer. Zvolte, užívajte. Ajde, bravo. Časný nový rok. Centre Belehradu je Novák kafe. Pre vás všetkých. Pustite to. Môže, odečo. Tak, dobré. Na zdravie. Pekne, Maroš, pekne. To treba užívať. Do dna, u nás sa hovorí do dna. Nole. Jak na dno? Do dna. To inak nemalo byť samozrejme len pre hráčov, ale určite ideme aj k vám do loží. Prípadne niektorí, ktorí ste po ruke. Domino, ty ja si reštauráciu neotváraj, prosím ťa. Domino, čo si urobil? Ja budem chodiť iba do nej. Ty budeš mať šťastie. Nole. Maybe you can visit our guests. Okay. Please. It's a special one. Niektorí sa možno stínete pri tom aj odfotiť, tí šťastnejší. A toto budeme musieť upratať, samozrejme. Samozrejme, upratovacia čata. Ešte, že tenis je plážový volejbal. Na zdravie. Hey, guys, party is after the match. Čepi pre šťastie, to je dobré. Si to rozsypal, tak si to aj uprat. Ale my môžeme vybrať aj upratovači. Šťastnejší, upratovači. My sa môžeme zamestnať ako upratovači. Neplánovane. Party is up to tennis. Po konci reprezentačnej kariéry sa Martin Križan ponúkol do reštaurácie ako upratovačka Nolemu. Obslúžili sme. Novák kafe, otvorené, úspešné, aj v Bratislave táto pobočka. Keby nám Dominik nebol rozdiel, mohlo sa vám už viacerým, vy si ho môžete odložiť na pamiatku poháriky a ide sa
Naspäť do zápasu. Pozrime sa, aký je stav. Pozrime sa na priebežné skóre, ktoré nie je priaznivé pre Novaka Džokoviča a Mariana Vajdu. Ešte ale potrebujeme doupratovať. Toto bola tá pauza, ktorú ešte potrebovali zrejme. 1-4, tak im dal takúto pauzičku Empire-ovi. Okay. To je v podstate nedovolený doping, keďže tam bol Šampus. Dá sa to tak klasifikovať, ale... Tady príde antidopingovka hneď po zápase. Idem na tečko, ale nehovor to nikomu. Ej, počul si, Maro, že ide na tečko. Z toho šampanského mi došlo nejako zle. To bol ser. No poď, no poď. Doči, doči, nema ništa, nema ništa. 0-15. Sve primamo, sve odgovaramo, sve radimo, ajmo. Poči, 0-30, ajde. Ajde, agresiv. Chod na sjed, nie? Chod na sjed. Poči. Ja. Ti vole. Ivice! Kriško sa chvíľu iba prizeral a dostal to tam medzi oči. Dostal to trochu zrýchlenejšie a už sa nestíhal. Zapozeral sa do výmeny svojich dvoch returnujúcich hráčov. Watch out! Strečuj. Zhruba tým vyťahovať, ale keď to nejde inak, dobre. Aj, tak idú zničiť Mariana Vajdu. No poď. Poď, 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 poď. Rýchle nohy. Poď, vyjde. Poď. Jo! Poď. Neviem, Karin, medzi ženami som nevidel takéto údery. Muži občas, keď dobiehajú túto loptičku, čo zahrajú pomedzi nohy. Neviem, ako sa v ženskom tenise dobiehajú takéto lopty. Ja som to tiež nezažila, že by to niekto hráčok zahral, ale napríklad Kimiko Date hrávala tak, že vlastne ako keď dobiehala lopty na pravej strane, tak hrala pravou rukou a pretože hrala obojručný backhand, tak vlastne tú pravú ruku pustila z ľavej strany, keď dobiehala na ľavej strane zase lopty, takže ona bola taká rarita. Ale sú hráčky, ktoré to dokážu hrať, len jednoducho pri tom zápase to nepoužívajú. Nechajte do starého železa. Vyšprtal sa, no. Všetko dobre. Všetko dobre. Novak Džokovič sa teraz vracia do Minovi. Bolje, nemoj komplikuješ. Bolje, okej, bolje. Bolje, okej. Čem bolje? Eto, da vidiš. Dobre. Aj. 3, 9, 15. Asi to tam niekde zmestiť, aby z toho bolo ESO. Dobre, čo si tri? Víte, to sa to nedá. Aj
som sa chvíľu zamyslel nad tým, že kde by to asi tak mohol dať, keď tam stáli obidvaja. To by muselo byť ale mega von z kurtu niekde tam do tej lože. Ani tak by sa to nedalo. Nie, tam je o tom, že vlastne to ESO, v podstate ten hráč dostane preto, aby to dostatočne rýchlo, pretože to má dobrý úhol, ale keď sú dvaja na polovicu ihriska returnujúci, to je nemožné zahrať ESO. Možno dvom ako absolútnym rekreantom áno, ale nie dvom reálne hrajúcim ľuďom. To by som protestoval toto. Hlavne pri štvorhre sa asi môžeš protestovať, s týmto nestretnú ani jeden z nich, že budú obidvaja stať na základnej čiare. Už to iskrí. Aj teraz by sme protestovať už nemohli. Po 15. Môžem hrať sám. Ty, lop. Tento aut sa už chytiť nedali, náš ten predošli ešte ako tak áno. 30-15. No, no, ty si veľký gentleman. Toto je tvrďas. Dámy a páni, Domino si trošku vytutával Mariana Vajdu. Ja to mu to tam pekne skrátil. Myslím, že teraz sa máme klieť. Si trošku dovolil. Tak ja. 40-30. Idem ESO von. Dobre. Game Kližan Hrbatý. 5-3. Idemo. Do koľko sa hrá? Za Srbiu. Do 6. Za Srbiu. Do 10. Maro, toto je všetko na tebe. Jasné, neboj. Krása na jeden set. Krása na jeden set. Priatelia, uvedomujte si, že 32 minút ani jedno sprosté slovo. Aký je ten tenis krásny šport? Normálne. Keď sme hrali hokej alebo futbal. To 59 km za hodinu. Takéto ESO, ale toto bolo o tom dobrom umiestnení. A s dobrou rotáciou, čiže ona sa vlastne tá lopta točila ešte viac z ihriska. Všetci sme tu Slováci. Novák je Srb, Maroš je Slovák. Keď začneme kričať všetci Slovensko, kam sa Maroš zaradí? Na stoličku. Slovenia, Slovensko. Domino chcel vyprovokovať trošku náladu v NTC-čku, aby to rozbehli. To Marian Vajda rýchlo podal, aby sa nemusel zaradiť. Prvý standing ovation dnes na NTC-čku, ktorý
pôsobila čistá hra. Mariana Vajdu ešte sa udržali v tomto sete. Tak si teraz spoločne s Novákom zatancovali vždy, keď idú z lavičky na základnú čiaru. Marian Vajda tam už avizoval Dominovi, že čo sedíte, čo oddychujete, už poďte hrať. My už sa nevieme dočkať na to, že by zase ten tiebreak, ktorý mi nevyšiel v tom prvom zápase. V tomto prestížnom zápase. 5-4, pozor. OK. Lebo vyzerá náš hlavne tak pún energie. Lekcia. Yes! Out, out. Obrovský out, to sa nedá ani kričať. Ok, ok, jo. Zase proti nám. Ne názor, napred, napred. Dobre. 30-0. Ináč, priateľia, keď sa už takto chýli, možno, že zápas k záveru, tak kľudne môžete pri každej loptičke si zakričať, že áno, po 15, chyba, to ja netlačím. To ja netlačím, ja to iba hovorím. Po 15 ešte dáme. Slavo, buď objektívny. No, OK. 0-30, ne? Ne. Top, táto polka je slovenská, Jak môže byť polka slovenská, Marian? Po 15, poď Kliško, daj eso. Ale 15-30. Idem, idem. Ak sa tam bolo dopravím. Dance. Oh, come on. Ready? Crawl. Marian Vajda, 15-40. Marian Vajda sa vyslovene baví, chutí mu táto štvorhra. Len mám pocit, že už melie z posledného. 15-40. Dobre. No stres. Tak poď. Poď. Game Djokovic Vajda. 5-0. Novák hneď na začiatku gemu trošku zneistil Kliška, keď išiel podávať, že daj si pozor na to, ako to uhráš. Je 5-4. Ešte to nechcem končiť. Treba to vyrovnať na 5-5. Kedy si McEnroe mal také všelijaké poznámky, keď sa menili strany, tak im hral na to, že nechal superov rozmýšľať. Že mu to naznačil, že 5-4 nie je dobrý stav, treba to vyrovnať. Už je 5-5 a môžu hrať zase ďalej. A možno, že mi dnes do tretice vyjde ten tiebreak napokon. Out. Aj taký. Asi pôjdem po Vajdu. Marian, už dopadla. Už dopadla. Po 15. Avizovaný úder. Reakcia. Tá už dávno je za mnou. No,
a Djokovic len krúti hlavou. Čo to teraz jeho tréner vyťahol? Spod siete. Ťažký olej. Po 30. A krúti hlavou aj teraz. Čo to vyťahol opäť? Nešukol. Po 30. Pressure, Novak, pressure. Now it's more than you like to get it because you have to be for Mariana. That's more pressure. It's easy time. Maroško, Maroško, zdravotnú službu nezabezpečuje chirurg, ale pediater, tak opatrne. Out, ball, ball. 40-30. Novak Djokovic podáva na 6-5. Škrečok. Kombinácia, kombinácia škrečok. A posa potom... trpazlík. Potom trpazlík. Okay. Aspoň teraz uvidíme, že čo je to za kombinácia. Najskôr škrečok a potom trpazlík. Toto bola výmena, ktorá musela pobaviť každého. Už len ten začiatok tej výmeny, to, že ten Novák naozaj rozpráva určité slova, ktoré samozrejme nesmí sa absolútne smerom. A ukončili ju tandem Novák Djokovic, Marian Vajda. Vedú šikalani v ružových tričkách, tí si teraz poriadne zabehali, ale tak zase oni vládzu. Marian, ten predýcháva najviac. Let's start. OK. Let's start. Keep it in the way. Ty si začal. Presne tak, kto mi to len vrátil s tým predošlého gemu. Novák, vieš, ako sa hovorí? Mesier Tigral bu na sebe z celú džunglu. I believe you, man. Totally. Tak som ti... Som ťa trénoval, človeče. No! Second serve. Ejha! Po 15! Out. Marian Vajda na čiaru, loptička. Ako je to v týchto exhibíciách, ty keď si hrala, boli dohodnuté nejaké výsledky už dopredu, alebo všetko sa ukáže z tej situácie, ako sa ľudia bavia, ako sa to, ako to vyvinie, alebo hráči už majú dopredu, vyhrám treba z 2-0 na sety, alebo... Neboli nikdy dohodnuté dopredu výsledky, boli dohodnuté signály presne podľa toho, jak sa ľudia bavili, takže v podstate a záleží samozrejme kde a aký bol ten protihráč, že či bol schodný na takúto zábavu, alebo či naozaj to bol niekto, kto... Či to bol Pete Sampras, alebo či to bol Novák Djokovic. Áno, áno, čiže to bolo rôzne od situácie, ale v podstate boli na, vlastne boli natvičené, alebo dohodnuté signály. Igraš sám. Ovoj poj. Ja, sám. Inak to nebolo ani doteraz, len tam stáli dvaja. Poď na! Marian
out. 40. Nie, to sme na súdlo. Na tvoju hru to bol out. Čo blázniš? No, do, do, do. Nemôžem byť nejaký hrnáš. 30-40. Ja, no dobre, dobro, uvedom si, aká je, aký je stav. Uvedom si to, eh? Uvedom si to, dobro. Áno! A je to tu, a je to tu. Dvojchybou sa končí. Toto stretnutie je v prvom výťazí. Dvojča Marian Majda. Dominik Hrmaty sa zakončil dvojchybou. Neviem, či takýto záver si predstavoval, ale ja si myslím, že počas tejto štvorhry ponúkla táto štvorica vynikajúce divadlo, vynikajúcu zábavu pre divákov. Zrejme ešte každý povie pár slov, k tomu ale netreba mikrofón, každý má svoj. Všetci účastníci tohto súboja, my si prejdeme na túto stranu. Sem na toto téčko, tak pekne vás poprosím všetkých štyroch, kvôli televíznym kamerám, kvôli všetkým, ktorí nás sledujú. Takže, kým príde záverečný ceremoniál, ešte je tu v podstate taká jedna vec, vlastne, kým čakáme na tých, ktorí sa vám chcú poďakovať, tak je to taká vec na Mariana Vajdu, že je to pravda, že ty Nováka vlastne aj trošku občas učíš naše pesničky? Áno, je to pravda. Tak skús to na neho. Nole. Game is over. So now question is, if you like some Slovak band or Slovak singer. I tell you. Okay, I sing for you. This is what I know. Konačne už viem, že čo vlastne chcem. Oh yeah. A môžeme spievať s ním? Pozor. Čo vlastne chcem. Oh yeah. Konečne už viem, že čo spievať chce. Oh yeah. Vidíte, Marian Vajda za 6 rokov naučil Nováka Džokoviča tento veľmi ťažký a náročný text, ale čo je veľa dôležitejšie, naučil ho, že Nole skutočne vie, čo chce, chce byť svetovou jednotkou a tam naozaj v tejto chvíli je. Páni, dovolte, aby som pozval na záverečnú ďakovnú reč organizátora, hlavného organizátora Tennis Classic, a tým je pán Roman Šmotlák, a spoločne s ním príde aj veľvyslankyňa Republiky Srbskej Radmila Hrustanovič. Let me introduce chief organizer Mr. Roman Šmotlák and ambassador of the Republic of Serbia Radmila Hrustanovič. Myslím si, že toto bol naozaj bombonik, tá štvorha, a to, že dal poslednú loptu dvojchybu, nič nezmenilo na tom zážitku. No a na úvod odovzdám slovo a mikrofón na pár viet pani Radmile. Thank you very much. Milí priatelia, dobrý večer. Vďaka Noletovi, Marianovi, Dominikovi a Martinovi, že vedia, že tenis a šport sú viac ako hra. Je príjemné byť dnes večer veľvyslankyňou Srbska na priateľskom a bratskom Slovensku, a to hlavne, keď vedie seba matie najväčšieho veľvyslanca Srbska vo svete, Nováka Džokoviča, najlepšieho. Sa srbskému tenistovi opäť. A to je jedna obrovská pravda, že vlastne šport svetového tenistu, humanistu, krajinu na mapu sveta. Novak je zriedkavý zjav. Je špičkový vo švédkom. V charaktere, v morálke, v práci, vo výsledku, v láske, vo zjatku k rodine, k priateľom, kolegom, spolupracovníkom, voči štátu. Novak je jedinčený. Je veľký a pritom chodí po zemi.
Vyzerá, že tomuto Novák tiež rozumel, lebo boli tam niektoré slova, ktorým nerozumel, ale on naozaj krásne, že je veľký, ale chodí po zemi. To presne to, aký dojem Novák urobil. Novák a Marian sú tým, ktorí víťazí na kurtie aj mimo neho. Ďakujeme im za potešenie, ktoré nám pripravujú. Ich športovým výsledkom sa teší celé Srbsko, ako aj naši Slováci v Srbsku, ktorých je skruba 70 tisíc. V mene nás všetkých ovodzávam účastníkom turnaja obrazy z galerie Babka, prezentujete in Sintie umenie zo svetoznámej Kovačice. Nolemu je mu stolička pre majstra sveta, aby dlho zostaj na nej. Ďakujem všetkým za nádhernú atmosféru, ktorú ste tu vytvorili. Ďakujem pekne. V dnešnom večeri Novák Djokovič opäť bude mať viacej fanúšikov a nie len vo svete, ale aj priamo zo Slovenska, lebo dnes sa tu ukázal ako perfektný tenista, ako skvelý človek. Ja som si, že zanechal brať svoj veľký dojem. Dnes je finál svetového tenisu Novák Djokovič. Myslím, že obrovský zážitok si odnesie z Bratislavy aj Novák, ktorý vyzbieral pre svoju nadáciu 40 tisíc eur a navyše dostalo sa mu to veľkej pocty. A konečne Marian Vajda vidí, z akej výšky sa pozerá Novák pri svojom podaní. Z akej výšky sa pozerá na svojich superov. Marian dostala krásny úraz svojej rodiny, dve dcery, manželka a ten najnižší je on. A samozrejme, gentlemani, aj pre vás, niečo veľmi pekné. Chvála pôjde. Teraz sa ujme slova Roman Šmotlak, hlavný organizátor Tenis Classic, nech sa páči. Dobrý večer všetkým. V prvom rade by som vám chcel naozaj poďakovať, že ste si našli dneska večer čas a prišli sa pozrieť naozaj na v súčasnosti najlepšieho tenistu s našim najlepším trénerom. Sme naozaj postení a veľmi radi, že to tak vyšlo, že Nole ukončí naozaj u nás tohtoročnú sezónu ako svetová jednotka, za čo mu naozaj blahoželáme, skvelá sezóna. A samozrejme, Maroš, neskutočná robota za posledné roky, ktoré si pre Noleho odvedol. A toto je trošku aj to, čo sme chceli tebe vysloviť nejakú vďaku za tú robotu, ktorú si pre neho urobil. Ďakujem. Nemôžem vám opomenúť ani Martina, pretože mal takisto skvelú sezónu zakončiť v prvej 30-ke. A takisto ďakujem pekne Dominikovi, že si našiel čas dneska večer a že mohol potešiť divákov, tak ako potešil aj polostatné roky. A moje posledné slova, dúfam, že na budúci rok sa nám znova podarí priviesť niekoho tak skvelého, ako tohto roku bol Nole a... Koho? Nepočujem dobre. Uvidíme. Budeme sa snažiť.
Ďakujeme pekne, toľko slova Romana Švodlaka, ktorý v tomto okamihu odovzdáva jednak pamätné dary všetkým štíhom. Ani ja som nerozšifrovala, presne. Pretože neprichádza aj správca nadácie Stars for Stars, Marek Kubiček, aby sme demonstrovali to, čo sme urobili po skončení prvého zápasu a pred štvorhrou, pred exibičnou štvorhrou, a síce, že tenis klasik nie je len o tom, že vám ukazujeme svetové hviezdy, svetové megahviezdy a tých najlepších hráčov a hráčky, ale je aj o tom, že má benefičný a charitatívny podtón, benefičný a charitatívny cieľ, a preto dovolte, aby v tomto momente, kedy si prevezme svoj dar aj Marian Vajda, sme rukou Romana Šmotláka odovzdali tieto dva symbolické šeky. Takže najskôr, tak ako bolo slúbené a avizované, si prevezme šek v hodnote 25 800 eur pre nadáciu Foundation Novak Djokovic. Jej zakladateľ Novak Djokovic. A vedľa neho sa postaví muž, ktorý bude držiteľom rovnako honorovaného šeku, a tým je Marek Kubiček, ktorý je správcom nadácie Stars for Stars. Tieto dve nadácie robia veľmi podobnú činnosť, každá ale v inej krajine. Nole pomáha deťom v Srbsku, Stars for Stars sú pre deti na Slovensku. Takže gratulujeme aj nadácii Stars for Stars, rovnako vysoká čiastka, 25 800 eur. Krásne, gratulujeme a ďakujeme, ďakujeme predovšetkým aj vám, pretože aj tým, že ste si kúpili trička z limitovanej edície, aj tým, že ste prišli na túto exibíciu, ste prispeli. Teraz je tu priestor na to, aby som sa opýtal na pár slov aj našich hráčov. Maťo Klížan, vzhľadom na to, že ešte máte všetci svoje mikrofóny, tak môžeme to urobiť aj takouto vzdialenejšou cestou. Martin, tvoje prvé dojmy, alebo tvoje dojmy krátko po skončení tohto športovo-zábavného večera. Plné tribúny, dobrá nálada, ako si sa cítil? Cítil som sa naozaj skvelo pred domácim publikom, ľudia boli ste skvelí a som naozaj rád, že sa to dneska podarilo a dúfajme, že to bude takto aj na budúci rok a tešíme sa na vás určite aj na naše slovenské podujatie, ako je Davis Cup a podobne. Dúfam, že vás to začne baviť, ako vás to bavilo dneska. Tešíme sa na vás, boli ste skvelí. To je najlepšia pozvánka, ako mohol Martin Kližan vysloviť, pretože je to muž, ktorému patrí budúcnosť nášho mužského tenisu. Potrebuje plné tribúny, potrebuje priaznivcov a divákov a vy ste zárukou alebo dôkazom toho, že Slováci na tenis chodia radi. Dominik Hrbatý si už len užíva takéto exibície, ako ste aj dnes potvrdili. Miluje ho náš národ, pretože my nezabúdame na tých, ktorí robili dobré meno, ktorí hrali srdcom, a Dominik taký presne bol, takže určite aj pre teba krásny večer. Tak je to vždycky nádherné sa vrátiť do mojej obývačky sem na kurt, ktorý som zažil asi najkrajšie s vami zážitky v svojom živote. Po každej, keď som tu a vidím vás na tribunách, tak vždycky je mi smutno za tým, čo som robil a že už sa nemôžem vrátiť. Ale takouto, aspoň takouto účasťou si to užívam a ďakujem vám znova, že ste prišli, že som mohol zase pre vás hrať. A to je najkrajší zážitek pre mňa. Bol, je a bude to náš hrdina, bez ohľadu na to, či tenis hrá, alebo kariéru ukončil, pretože myslím si, že ľudia ako Dominik Hrbatý si tento tribut a túto poctu zaslúžia navždy, bez ohľadu na to, ako ďalej povedú ich kroky. Toto je muž, ktorý nevedel, aj keď možno, že tušil a želal si, aby ho publikum privítalo tak fenomenálne a famózne, ako ste to pre neho urobili, a zaslúži si ešte raz obrovský aplaus predtým, než prehovorí Marian Vajda! Ty môžeš hovoriť aj bez otázky, pretože som zistil, ja že ja som úplne zabudol, že mám mikrofón. Máš. Ale naozaj zo srdca sa chcem poďakovať vám všetkým, ktorí ste sem prišli. Sú to obrovské emócie, ktoré ja prežívam, a chcem sa hlavne poďakovať Novakovi Djokovičovi. Bolo pre mňa nesmierne dôležité, aby ukončil sezónu ako svetová jednotka. Dostal sa opäť na tenisový trón a dominoval tam.
a pevne verím, že aj budúci rok bude pokračovať v takýchto krásnych úspechoch. A ja myslím, že slova už sú tu skoro nadarmo, lebo naozaj takéto krásnej atmosfére zakončiť rok, myslím, že je to veľká podsta pre nás, všetkých aktérov, ktorí sme sa zúčastnili, že sme mohli prispieť aj charitatívnym činom, dobročinnosťou. Takže všetko to splnilo to svoj účel a nesmierne vám ďakujem, že ste prišli a pozerali si tento tenis a hlavne všetku vďaku, ktorú môžem odovzdať je Novakovi Džokovičovi za všetko, čo pre mňa urobil a pre celý slovenský a svetový tenis. Zase sa ti ďakujem. Ďakujem. Dobre, ďakujeme aj my Marianovi Vajdovi, že sa mu podarilo dotiahnuť Novaka Džokoviča sem na Slovensko. Takže nielen on poďakoval fanúšikom, od ktorých si teraz vyslúžil obrovský aplauz v zaplnenom NTCčku, ale veľká vďaka aj od nich priamo nemu. Cítili ako doma, ale určite sa to dnes večer, predovšetkým vďaka tisícom dobroprajených ľudí musel cítiť ako doma aj Novak Djokovic. Nole, thank you for coming. We know that your hard season is over. You had so many games, so many tough tournaments, so many tough matches, but today you were excellent. I think, how did you feel with us? Maybe how did you feel with our people, our atmosphere? The atmosphere is fantastic. I felt like at home, really. And this is... Thank you. I've been planning to come to Bratislava in Slovakia for a long time now, last couple of years. Last time I was here was for Davis Cup 2007. And I was a couple of times, but in last couple of years, we were really intending to come and organize something like this, obviously, and come to Marian and see his family. There was no time, but now we found time, and I was looking forward to come here and play here and meet all of his family and friends that I haven't met so far, and of course hang out with Dominic and Martin that were great and funny. So I'm very impressed that the stadium stayed full throughout the whole match, singles match and doubles match. This is appreciation of all of you who came here today to celebrate tennis and to celebrate a great cause. As you can see, this is your contribution as well. So you're doing something very nice for the other people, and we are very grateful for that. And thank you very much. You prove again that you love tennis, that you love sport, and that's why I love Slovakia, and I will come back once more for sure. Thank you. Novak Djokovic ešte určite príde na Slovensko. Bol veľmi šťastný, že sa dobre pozabával aj s Dominikom Hrvatým, aj s Martinom, s ktorými bola veľká sranda. A že tu bola fantastická atmosféra, že cítiť, že diváci na Slovensku milujú šport, že je šťastný, že sa stretol aj s rodinou svojho trénera Mariana Vajdu. No a na záver slúbil, že na Slovensko sa určite ešte vráti. We will see you again because we love you, we like you. Je moja interpretácia za vás všetkých správna. Chceli by sme Noleho v Bratislave opäť vidieť. A to bol sľub Novaka Džokoviča, že sa sem ešte vráti a tu sú diváci, ktorí ho určite chcú vidieť v Bratislave. Potvrdili to aj svojim záverečným potleskom a nie len tým, ale aj standing ovation Novaka Džokoviča a všetkých aktérov dnešnej exhibície Tennis Classic. Naozaj famózny 5. ročník. Počas tých 5 rokov sme tu mali možnosť vidieť Karolínu Mozniacku, Tomasa Mustera, Annu Kurníkovú, Michaela Stýcha, Gorana Ivaniševiča. Takisto aj Pita Sempresanova tento rok klenot svetového tenisu. Muž číslo 1 Novak Džokovič. On si takisto poďakoval všetkým, že tu zostali počas celého dvojhrového zápasu, ako aj štvorhrového, že naozaj si to užíval a že sa teší z tej atmosféry, ktorá tu vznikla. A
a že ľudia naozaj prispeli vlastne aj tými financiami na dobrú vec a že vlastne chcú robiť ľudia, chcú pomáhať ľudia aj druhým ľuďom, ktorí naozaj nemajú tie možnosti ekonomické. To bolo na Novákovi jednoznačne vidno, keď sa dražili tie jeho veci pre jeho nadáciu už pri 20 000. Skláňal hlavu, ďakoval všetkým tým, ktorí sa zapojili do dražby. Napokon z toho bola 40 000 odmena. Myslím, že ak organizátori hovorili o tom, že to bola najnákladnejšie podujatie z tých všetkých 5 ročníkov, nechceli samozrejme prezradiť to, koľko dali Novákovi Djokovičovi, ale ja si myslím, že ani nie je treba, pretože diváci si to užili a užili si to všetci. Bolo to úžasné predstavenie, úžasná exhibícia. Hromada fotenia. Mára so svojimi zverencami, Dominikom bývalým a Novákom terajším. Je úžasná fotografia. Teraz si fotografii prišli na svoje a vidno aj na tvári Mariana Vajdu, že je šťastný. Tak po takom roku a ešte aj po takejto exhibícii najlepšie asi, ako mohli zakončiť tento tenisový ročník. PCčko sa už pomaly vyprázdňuje, ale ja pozerám na plochu a naša kolegyňa má už pri mikrofóne a pred kamerou svetovú jednotku Nováka Djokoviča. Wonderful, because of people like you, world is better place. Oh yes, your shoulder. Práve som vzdala Novákovi Djokovičovi niekoľko komplimentov chcem vzdať aj jeho slovenskému trénerovi Marianovi Vajdovi. Boli ste úžasní páni. Novák, we really enjoyed your stay here in Bratislava. How did you enjoy it? I enjoyed it, but it's not finished. My stay is not finished. We heard about something. It's only beginning. I will stay tonight, we have a nice dinner. We're gonna celebrate this fantastic year. We're gonna celebrate this great occasion today. I think we had a lot of success, lots of fun, lots of joy, and I hope that people love what we did and enjoy this fun and enjoy this tennis, because I think they did, because they stayed for 2.5 hours, which means a lot to us. And Marian, of course, is played a big role in getting me to Bratislava, but I feel very much like at home here, so I will definitely come back with a great desire. It's the right feeling, because Slovakia really loves you, and not only you, but also Mr. Marian Vajda. Novák Djokovič práve hovoril o tom, ako sa mu tu úžasne páči, ako sa mu tu páčila atmosféra a že jeho pobyt na Slovensku ešte stále nekončí, pretože ich ešte čaká večer a že ich čaká skvelá party. Chceli by sme tam byť, we would like to see it. But I'd like to ask you, how did you like the play of your coach, Marian Vajda? Oh, very impressive. He started slow, a bit nervous. Okay, we were 4-1 down, but we believe we can come back. We come back, no problem. Come back is a no problem for us. Yeah. He come back 7-5 in a great style. Yeah, exactly. He was MVP of the match, for sure. Takže som sa pred chvíľočkou opýtala aj to, ako sa Novákovi Djokovičovi páčila hra jeho trénera Mariana Vajdu. Novák bol nadšený. Ako sa hralo vám, Marian? No, bolo to veľmi ťažké, pretože s Novákom som hral prvýkrát a naozaj som sa musel veľmi sústrediť a hlavne pred takýmto krásnym publikom som sa chcel trošku ukázať. Po takých rokov nehral som takýto zápas nikdy, ale chlapci boli fantasticky, hrali na mňa, bolo to úžasné, nahrali sme krásne výmeny. Užili sme si ten tenis a naozaj chcem sa ešte raz veľmi pekne poďakovať organizátorom a najmä Novákovi, že prišiel a nakoniec to som ho presvedčil, že ľudia na Slovensku ho milujú. Absolútne. Máte absolútnu pravdu, v tom sa všetci zhodneme. A vy ste ho ale nezdokonalili len v tenise, ale aj v slovenčine. Novák, you have really beautiful Slovak language like Tivole, akcia škrečok, what else? Trpaslík. Mrakodrap. What are your favorite words? Mrakodrap.
What the, I have many. Pekne. Ona je pekná. Ona je veľmi pekná. To je pekný udarec, zápas neuveriteľne trošku. I have many words, but I cannot come. I have a difficulty to take them together. But we have very similar language, similar roots. Máme sličan, pogovorimo po slovensky, po srpsky, to je isto, ne? To je ten istý jazyk, my si rozumieme, môžeme hovoriť perfektne, či on hovorí srpsky, alebo ja slovensky. Perfektne si rozumieme, je to ten istý jazyk. So, now you are going to have a rest, you are going to Brazil. And we are going tomorrow. Unfortunately, cannot stay more, even though I would like to, but tomorrow night I have a plane, so tomorrow, the whole day, I will try to spend with him and his family. Go to see his home, and then we go around Bratislava to see a little bit, because last couple of times that I was here, I didn't really get the opportunity to see the city. So I want to see a little bit the Danube River, of course, that goes all the way to Belgrade as well. So we might take a boat and just sail to Belgrade as well. Takže už zajtra večer síce Novak Djokovic odlieta do Brazílie, ale ešte zajtrajšok si užuje so svojím trénerom Marianom Vajdom a jeho rodinou a užijú si Bratislavu. Takže ak budete mať šťastie, tak v uliciach Bratislavy zajtra budete môcť stretnúť Novaka Djokoviča a jeho trénera Mariana Vajdu a možno si páni urobia aj dlhý výlet loďou do Belehradu po Dunaji. Páni, bolo mi naozaj obrovskou cťou. Ďakujem veľmi pekne. Užite si večer. Enjoy your evening, enjoy your tomorrow. And thank you very much for coming to you both. Ďakujeme veľmi pekne, dámy a páni. Tak to bolo všetko. Je mi ľúto, že sa to už skončilo, ale je to naozaj tak. Ale pevne verím, že ako tu dnes Novak Djokovic slúbil, tak za pár mesiacov ho tu máme znova. Možno už o rok. Majte sa pekne, krásny večer. No Karin, užila si to aj moja kolegynka Janka Hospodárová. Videl som pri tých záverečných slovách, či už Dominika Hrbatého, Mariana Vajdu alebo Novaka Djokoviča, že aj tebe sa čísli slzy do očí. Bolo to dojímavé a zároveň myslím si, že si to aj ty dnes večer poriadne užila. Ja si myslím, že to bolo veľmi ľudské, celá tá exhibícia, bolo to krásne a bol to veľký tenisový zážitok a teším sa z toho, že to tu bolo. Takže krásne zážitky z dnešného večera, tešíme sa na divákov televízie, daj to aj pri ďalších športových prenosoch. No a verím, že dnešný športový večer ste si aj vy dokonale užili. Odkazom pre tenisových priaznivcov je aj Novakova Djokovičova veta, ktorú povedal na záver. Comeback is no problem for us, takže nie je problém opäť sa sem vrátiť. Takže ešte pekný večer a dovidenia, do počutia. Dovidenia.